Michalovská fotografka Ingrid Hrubá sa svojej záľube venuje už skoro 10 rokov. S fotoaparátom v ruke ju môžete stretnúť aj počas týchto jesenných dní. Táto Michalovčanka je aj zanietená turistka. Je veľkou obdivovateľkou prírody a kultúrnych pamiatok. No a tak sa mi dostal do rúk fotoaparát a tak pomaličky som začala fotiť. Najprv len tak pre seba, také dokumenty. Až neskôr som začala už lepšie pozerať, čo fotím, jak fotím. Už dávno si fotografka obľúbila rôzne tvorivé aktivity, hlavne vyšívanie a kreslenie, počase však pociťovala jednotvárnosť. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo sa dala na fotografovanie. Tu takisto naplno využíva svoju tvorivosť. Svojej záľube sa venuje hlavne v Michalovciach a blízkom okolí. Čo teda najčastejšie fotografuje? Záleží na tom, kde som, čo mi ako svet ponúka. Sú to ľudia, sú to krajinky, je to príroda, sú to motýle. Ingrid Hrubá už fotografovala aj v Holandsku, Spojených štátoch amerických, ale už aj na Bahamách. Svoje fotografie už niekoľkokrát vystavovala v Zemplínskom osvetovom stredisku. V USA žije jej dobrá známa. Vďaka tomu boli Hrubej fotografie prezentované už aj v meste New Jersey. Aj v týchto dňoch si michalovská fotografka prichádza na svoje. Tak jeseň je nádherná, jeseň je úplne fantastická pre fotografa. A myslím si, že nie len pre fotografa, ale aj pre ľudí, ktorí idú do prírody. Je to rôznorodosť farieb. Aj keď prší, tak sú veľmi krásne zábery a môžete pozorovať kvapky na lístoch, farebnosť, jak sa to mení. Svojej veľkej záľube sa chce Ingrid Hrubá venovať čo najdlhšie. Aj naďalej chce cez svoje fotografie prinášať ľuďom radosť a potešenie. Veľkým prínosom je pre ňu pôsobenie v Michalovskom fotoklube Zempfo, kde postupne spoznáva aj rôzne ďalšie techniky fotografovania.